Dobré ránko. Stelinka, tatinko ťa krásne obliekol, aj keď toto není veľmi oblečenie na doma. Idete kúpiť žemu a čo? Buchty. Ale ja som chcela poukázať na fantastický vlasový styling, ktorý ti táto dneska urobil. Môžeš sa ukázať, Steli? Poď sem. Ukáž vlásky. Tu sa postav. Tu ukáž mi hlavičku. No, no, to je proste nádherné. Ňufko, to jak si jej tam dal tú spolku? Však to je úplne opačne. Opačne to je, že? Preto sa mi to nezdalo. Áno. Ukáž, táto ti to opraví. Ale máš peknú tú hlomku, musím povedať. No, učiť. Ty nevieš, jak sa dáva sponka. No, neni som dievčatko, v živote som si to nedával, takže môžem sa len domnievať. Ale mohlo ti to asi trošku byť podozrivé, že to tam nešlo úplne ako by malo, nie? Vidíš, že aj to neviem uhladiť. Aj korunku. No, hlavne, že aj to nepadá do očí. A korunku ti dá, tatínko, to hádam zvládne. Poď, tuto sa otoč. Najprv ako čelenku a potom ju tú korunku musíte ohnúť, aby si to mala naozaj ako... Normálne to daj ako čelenku hore, tak a tú korunku teraz daj ako keby dole. Tak, áno. Steli, ukáž? No krása, krása. Ideme pozrieť čierneho havinka? Áno. Áno? My sme sa rozhodli, že budeme mať dnes na obed parené buchty. A na tento účel sme sa vybrali so Stelinkou do miestnej jednoty. Je tam čierny havinko? Áno, aj kúpiť žemlo. Tak, a to je ďalšia vec. Ideme kúpiť ešte žemle domov. No a ako vidíte, mám na sebe šiltovku, z ktorej cítiť more. Je to moja morská šiltovka. Je tu čierny havinko? Áno. Tu je. Čau. Čauko, čierny havinko. To je taká veľká sofa, že? Tu, no. Poviem vám ešte historku o našom dnešnom ráne. Bolo príšerné, pretože mňa o 4. zhruba zobudil bzučiaci komár. A nedalo sa proste zaspať a ja som ho chcel zabiť, tak som začal buntošiť, svietiť po izbe a zobudil som aj tieto dve baby. Vlastne Stelinka bola viac menej hore, lebo tiež sa prehadzovala, tiež ju obťažoval. A už sa potom zobudila aj Aďa. A do pol šiestej sme tam lovili komáre. Mne sa podarilo nájsť a zabiť jedného. Ňufovi sa podarilo štyroch tam znivočiť. A potom už bol kľud. No a potom sme ešte zaspali pred nejakou šiestou všetci a spali sme až do pol dvanástej. Úplne sme boli hotoví, rozbití. A moja mama najlepšia o tej pol dvanástej vyšla z izby a začala tam hulákať, že kde sme, čo je s nami, či sme sa otrávili. Nenechá proste človeka jedenkrát v živote vyspať, pretože ona si myslí, že sme sa otrávili. Stelinka si rozkázala nové chrumky, však? Aj žemu kúpili. Žemu nemali, ale mali buchty. Buchty? Buchty mali, tu sú dole. Dole? Jedny čokoládové, jedny lekvárové. Lekvárové? Mhm. Dáme si na obed. Dodajte šumky. Tu sa práve pripravovali buchtičky. Tu sa už jedia buchtičky. Dobrú choď. Tieto od nás dediny sú fantastické. Sú normálne parené buchty veľké a keď kúpite v veľkom reťazci, tak sú také pipi. Ale sú aj dobré. Uh-huh. A je tam veľa punky. Ďam. Idem trošku pomoralizovať priatelia a vyliať si svoje pocity. Práve sme čítali, že aj Maďarsko od prvého zatvára svoje hranice. Takže nám bola úplne zmarená akákoľvek šanca ísť tento rok k moru. A ja ten vírus, čo tu vládne, nejak nechcem sa z neho smiať alebo niečo, ale proste podľa mňa to moc preháňa, pretože
Toho vírusu sa už v živote nezbavíme, už to bude medzi nami navždy. A neviem to proste, nech mi to nejde do hlavy, neviem to pochopiť, že prečo teraz sa takéto zásadné opatrenia zase musia robiť, ako zatvárať niekde hranice, pretože aj keď obmedzia teraz zase Maďari pohyb tých ľudí, tak proste jedného dňa zase tie hranice otvoria a všetci sa rozlezú a potom ten vírus sa zase pekne pomaly vráti naspäť, pretože tí ľudia ho proste prinesú. A na toto jediné mi hlava nebere, neviem to proste pochopiť a asi možno by som to spravil tak, že by som odkázal, nech je každý sám sebe zodpovedný a keď vie, že proste niekde bol a necíti sa dobre, tak nech zostane proste doma, nech ten vírus neroznesie a nech proste je takto zodpovedný, ale teraz brániť neviem koľko tisícom, 10 000 ľuďom proste cestovať, nehľadiať o tom, že majú za hranicami rodiny, prácu a kadejaké iné veci, tak ja to proste naozaj neviem pochopiť a tým, že vlastne teraz na Slovensko pridalo Francúzsko do červenej zóny a Grécko je oranžové, že sa tam tiež pridá, takže sme čakali a nakoniec teda z toho mora nič nebude. A úplne som z toho trošku na nervy, lebo sme sa tešili, že pôjdeme trochu vypnúť niekde. Čo už? Konzílium rozhodlo takto. Pozdravujeme. Čo ste kričali pred chvíľou? Aby na mňa nezabudol Marek. Zabudol! Dneska nebudú lieky. Škoda, že to už nie je také nemá vtipné. Nemá to ten efekt toho prvého razu, kedy ona povie Ježiši Kriste, veď budem vysílená. Veď ma vysílite a my na to povieme vysílime vás až na kosť. A ona povie na to preboha, nie, to nemôžete. A my povieme s Marekom, môže byť ona taká hlúpa. No môže. Máš tam ešte pečivo? A kde je? Zjedla som mu. A chceš ešte? No áno.